Srdečne vás vítam po dlhom čase. Či veríte, lebo neveríte, rok uplynul, odkedy sme sa tu naposledy stretli. Naozaj, to bolo v decembri, keď sme sa lúčili s rokom 2012. A dnes je tu december roku 2013 a my sa pokúsime v dobrej nálade sa s ním rozlúčiť už dnes. Dúfam, že všetci ste ešte plní dojmov po prežitých krásnych sviatkov pokoja, pohody, mieru. No dúfam, že nejaké keď Ježiško bol. Tí, čo poslúchali, tí určite našli niečo pod stromčekom. Ale viete si Ježiškovi, ako je to. Aj keď tá pani písala Ježiškovi list, ak náhodou nepriniesol, čo nechce. A písala mu, milý Ježiško, prajem si tučné konto a štíhlu figúru. Ale Ježiško, nieže to popletieš ako lani, tak dúfam, že aj vám sa také niečo nestalo, že Ježiško to nepoplietol, ale my už v našom veku sa musíme tešiť z každej maličkosti, aj z toho maličkého darčeka, ktorý nájdeme pod stromčekom, pretože vieme, že nám to dali naši milí, blízky a dali nám to z lásky. Je mi veľkou cťou privítať medzi nami našich milých susedov. Vítam prvýkrát medzi nami starostu z obce Rumanová, pána Jozefa Jankoviča, moju kolegu z Rumanovej, Silvu Kukučkovú, predsedníčku pozvanie prijali aj starosta z Veľkého Zálužia z Lehoty, ale bohužiaľ omluvili sa, pre chorobu sa nemohli zúčastniť, takže tých mám omluviť. Samozrejme vítam kolegyňu moju z Veľkého Zálužia, predsedničku jednoty Mariku Holu. A teraz vítam našich milých, nášho pána starostu Roberta Bakitu. Vítaj, pán starosta. Jeho zástupcu Janka Nováka s manželkou, pekný vítam. A takisto mi je veľkou cťou privítať nášho pána kaplána Viliana Temančíka. Srdečne vítajte. Nemáme tu nášho pána dekana, ktorý je mimo obce, ale pevne dúfam, že na nás myslí, tak ako my myslíme na ňo. Viete, že vždy, keď bolo takéto posedenie, vždy rád prišiel medzi nás. Takže myslíme na ňo a dúfame, že aj na nás. No čo povedať dnešnému stretnutiu? Dnešné stretnutie, tak ako som hovorila, pokúsime sa veselo rozlúčiť so starým rokom a naštartovať do roku nového. Čo nás asi dneska čaká? Tak, jak sme hovorili, dneska neuradujeme, na posedeniach uradujeme na výročné členské schôdzy. Dneska sa zabávame. A dneska je mi veľkou cťou privítať jubilantov z celého roka. No niektorí mi aj hovorili, čo už nám budete blahoželať, však tomto mala ešte v januári, lebo vo februári. A ja hovorím, chvála Bohu, že ste sa dožili takto fajn. Takže dneska máme jubilantov z celého roku 2013. Ja týchto jubilantov osobitne vítam a som veľmi rada, že takmer všetci si našli čas a prišli medzi nás. Jubilanti, osobitne vítajte. Samozrejme, nemenej srdečne vítam vás všetkých. A vítam tých, ktorí sú tu medzi nami prvýkrát. Máme tu aj takých, ktorí prišli prvýkrát medzi nás. Takže tí sa tu rozkúkajú, čo tu asi robia títo dôchodcovia v tom jarku. A či už sa stanú našimi členmi, lebo nie, ale srdečne sú vítaní. Čo dneska nás teda čaká? Vidíte, že tu je niečo prichystané na tom pódiu. Áno, ireckí seniori, si predstavte, dneska robia šúpačku. Budú šúpať. No ako sa im to podarí, či to bude taká naozajstná irecká šúpačka, to uvidíme. Bude to ich premiéra, takže keď sa im niečo nevydarí, prepáčte im to. Teraz bude podaná kávička, ku kávičke si dáte zákusok a chlebíček, potom budeme blahoželať jubilantom
príbytok, ak môžete si nechajte, kto si ešte mu dolejme, nebojte sa. Takže toto bude náš dnešný program. Ja vám prajem, aby sme tu prežili krásne chvíle, aby sme to, čo hovoria odborníci, nie ja, ale odborníci, že veselá myseľ je polovica zdravia, aby sme si to dokázali. Tie bolačky, čo máme, tu nás boli, tam nás pichá, nechajme to doma a dneska sa zabávajme, skúsme zabudnúť na tie starosti. Postretali sme sa tu takí, ktorí sme sa dlho nevideli, porozprávame sa, zaspievame si a budeme čakať na ten Silvester už potom v kľude doma. Prajem vám príjemnú zábavu. Ďakujem za pozornosť. No, čo tu ešte nikto není? Kde sú šúpačky? Dobrý večer, no ako vidíš, nikto tu ešte není. Jaj, na čo budeme robiť? Sme aj mysleli, že ani neprídu, teraz máme strach, čo bude. Koľko kukurici na domov šúpe? Však hádam, všetci prídu, lebo všetkých sme povolali. Ticho, čo čujem. Už idú a nebodaj aj spívajú. Idú. Mámko, daj dobrý večer. Pekne od vás, pekne. Ako vám to trvalo? No. Čo ste ešte robili? Čo ste sa preberali? Kukurica je nachystaná, ešte tam sú 3 kopy. A je dobré. A som rád, že ste došli v takom hojnom počte, lebo to musíme nielen ošúpať, ale ešte musíme stihnúť aj oldomáš. Gazda sa pýta, kde sme tak dlho boli. Maru sme čakali, všetci sme ho čakali a jej nikde. Už sme si mysleli, že ho nezdravela. No a ešte to. No, Mara, ale keby sa ti také volá, čo stalo, ja ti dám dobrý recept. No, len Nie je to, čo tí doktori predpisujú, tí fúkare a kadejaké klapky, ale uvaríš slanú vodu, postrúháš kilo kredu a budeš vidieť, jak ťa to vynadúva. A bude to chorobe. Ale vodová voda, víte. Ale ja som sa ti tak ponáhľala, aby som došla ešte zasvetla. Lebo vidíš, ja ti už slabší vidím. Najčivek si musím tu pod lampáš stanúť, aby som lepšie videla na tú kukuricu. Mara, čo chceš vidieť? Čak pozri, aké klasická. Ja dáme namakáš. A čo by som nenamatala? No ale však musím vidieť, čo chytám do ruky, aby som bola tú vyšustko, lebo čo nechytila do ruky. A chlapi veľa neba nesedia, to sa bojím. Žena moja, kde si toľko? Pozri, šúpačky sú tu, aj šúpači, a ty sa nemusíš. Iba ich privítať, aby mohli začať šúpať. Ale však som mala aj vnútri robotu, nie len tú venku. Tu som už porodila všetko a
A už ich môžeme dať sem. Tak, poďme mi Viem, aby ste všetci môžete. Vítajte u nás. Pekne si posadajte a dobre si našupte buď za vec. Lebo vám zima. Ale však sme dobre povlíkali. A keď nám gazda sprtne ešte po jednotnej hoďačej burgini, bude nám aj horko. Ale vy, aby ste nečarovali s hodinám, tak jak tá vaša suseda. Nalejem. Ale musíme troška aj rozmýšľať, lebo musíte nehať aj na vázanice. Tak, neháme. Aby ste ma neohovárali. A pokiaľ mi budú šúpať, myšlenky musíš povedať, ako to bolo s tými hodinami. Lebo určite to väčšina nás nevie. Nechodíte do koncu. Keby ste sa dozvedeli. Pompár nemási. Včera večer sme stáli spolu úsledou. A pýtame sa gazdine, koľko je hodín, lebo my sme mali noci zedrané. A ona len vybehla, vrátila sa spátky, že ešte málo. A my šúpeme, kohúti už sa išli z vesty, čo vykyríkali pred svitáním, a ona nite. Naraz dojde s hodinama, a že však ešte není ani pol. A my dojdeme domov, už svita. A ona hodiny prekrútila. Lásko, ste sa nemuseli báť, že vás voláme do sorky. Nebáli aj tak. Jaj, ženy moje, motorkami dajte pokoj. Motorkami tu není žádne spásy, no gazda bude mi troška. Takže sa ti bude vyprávať. Bola, keď mi vyprávali, že chodili do sorky a všeli čo robili. Čo? Jaj, Marianenky, vypínať mi to vedela. Čo? Neviem, či sa nebudete aj báť. No, je to. Chodili kňazi. Aj hlavo. Aj hlavo. A, že sa premenili aj naša no teda nie. Na počkina. A že jedna aj na slamku preto. Aj Juriša, že tež chodilo mátať kňazi a poradila jej, že teda, aby sa len nebála, aby si zadala lampáš, ale aj šupte. Šupte nám šupáčme. No, aj očúvaj, no šupte budeme robiť. Šupáme našať aj šupte. No. Riadne šúpte, ako to bude vlázať na to Oci zaraz už vám začalo tú Julišu mágať. Ona všetko zapala lampáš, hľadala ani košky, ani žaby, kúká po posteli, kde len čo je. A naraz vám badala len takú slamku. A poradila jej tá Mara, víš čo, Jula? Len ty strč jeden koniec do druhej a vyštvrli to ven okno. Ona aj tak spravila. Naraz ráno Juliša stane, kúká do okna, čo to tam za čudo visí na parkane? Baba visí na plote. A bez hlavy. Bez hlavy? Aj, hlavu mala strčenú. Na dole. Strčila jeden koniec do druhého a tak veru pochodila. A tak vysela na tom plote. Tak vysela veru. A kde bola tá hlava? Kde bola tá hlava? Očúvajte. Ona dole spala na.
aby mu pomohol vyhrať cenku. Kostolník ho videl, že zbožníka vypeká. A hneď si pomyslel, že musí dať pozor na toho šupajtra, bo tam však od Veľkej noci nebol v kostole. Na druhý deň už vedel kostolník, že šupajtro prehral. Zašiel do kostola a vymenil sochu svätého Antolka veľkú za takú malúku. A naraz vám vidí kostolník toho bezbožníka, ako uteká do kostola, ale aj s kladivom. No len som ho tam mala vidieť. No, naraz dojde do kostola a kúka, hľadá sochu a tam len tá malinka a hovorí: Ty, akú nemáš? Mavča, Elka, povedzte nám, ty volá, čo by toho toľko víte, povedzte volá, čo má. Jaj, však mala povýšení moje, tak som ja vám mala zlúno. Ani len oka som nezažmúrila celú noc. Jaj, ženy moje, žalúdek ma, a žalúdek. Ale ráno si hovorím, Mara, stávaj, svine stúžrať. Naťahla som si gumátu, lebo tak tam máme bahna, čo stále som mokrý. Stala som dlho chýblo, pomie a sused už medzi maštálnýma dverma krme vlíku a pofajčíval a zďaleka už mi vyšlo časlivé ráno, Mara, časlivé. Jaj, hovorím, Imro, môj časlivé, ako časlivé. Veď som ti ja, Imro, celú noc ani len oka nezažmúrila. Jaj, Imro, môj žalúdek má žalúdek. Aj som si hudku mám spieť, ale volá, po mi je za lučinkovali. A on mi na to, jaj, Mara, ja ti poradím, čo ti je medicína z Debrecína. Čo tam po takej, čo to dá? A hovorím, Mara, ja keď si mi ráno deti, a niekedy aj dvakoho deti, ten Burgondionici, ja ti nemám žiaden žalúdka bol. A jako mi šťopakuje, Mara, ja by som ti aj príce. A jako ti mi je veselo, Mara, to ti verím, Imro, to ti verím. Ale mi ti povedz, Imro, na čo si to ty jakú vyspevoval? Však ja som takú ešte nikdy neočula, na čo je to za ňu? Celý deň si vyspevoval, že hore váhom Dunaj teče. A on mi na to, už Mara moja, to je taká. Pol decákov obrátim vás, ako je únosné. Mara moja, potom už aj Dunaj, hore váhom. Ja hovorím, Mara, čo sa ti len prihodilo? Však ti povím, Mara, nemusíš to rozsvirovať, ale však vám to teda poviem. Hovorí takto, Mara, sedím ti v izbore, dojde moja žena Kata, a Mara moja, ja ti vidím drebať dvojvo. Na vás rovnaké, na to vás bude všaký ďakovať. Mara moja, tak som sa ti lakol, hneď som vystrízla. Ale tiež viem takéto opiatike, opálenie, ale liečebné. Vy si musíte pamätať Podolského, keď tu bol do On nebol na útlačky. A víno dolu vyvedla. A keď to bolo v tom období, keď tu ešte on bol, musíte si pamätať, že volakedy ste dostali také predvolánky, volalo sa to, že kvok. Bola to volánka prehliadka človeka. Ale obce dodávali zoznam občanov a na základe tých občanov pozývali obvodní doktori k sebe. A jeden takýto oznam dostal aj rozobáči z Lacinázu. 85 rokov už mal. A Slavo videl a pozerá, že 500 korún. Ty, poteším sa, že on dostane 500 korún.
Ale došla večer žena, tam mu hovorí, že žiadnych 500 korún nedostaneš. Tam je napísané, že pod pokutou 500 korún sa musíš dostaviť. Keď sa nedostavíš, ty zaplatíš tých 500. Tak sa na druhý deň Lojzo Báči vybral Lojzovi Podolskému. Došiel na radu a Lojzo tak na neho pozerá a hovorí, no Lojzo Báči, ja som tu už 50 rokov doktorom a ešte ste vy u mňa neboli. No a na čo, pán doktor? Na čo vy ste neboli nikdy chorí? No veru nie. No dobre, ale však nepoviete, že za svojho života ste nemali nejakú chorobu alebo nejaký úraz. A on hovorí, ja keď som mal, pán doktor, ja som sa sám vyliečil. No a ako však porad, aby som to ja mohol poradiť aj tým druhým? No hovorí, no viete, keď som si vyvrtol členok, tak som si dal obklady z kyslého vína. Keď som mal opuchnutý lakeť, tak som si kvasnice na to prikladal víno. Keď ma bolelo koleno, tak som si to masíroval hruškovicou. Keď ma bolel chrbát, žena mi masírovala marhulovicou. Keď ma bolela hlava, dal som si hruškovicou. Voňal si jak zahrada. A keď ma bolel žalúdok, dal som si burfinovicu alebo zábrňovicu. Ale pán doktor, ja mám na každú chorobu toľko pálena doma a ja aj viem, na čo ho treba použiť, keby ste vy chceli prísť aj ku mne. Ale doktor pozerá na ňo, hovorí, no Lojzo Báči, tak slabšie počul, vyšol už nemohorí, ale Lojzo Báči, a vodu? Vodu? Takú chorobu som ešte... Ale vy sa tu len tichúňate, ruky vám nechodia, za chvíľu je voľnosť ešte a toto je tam a tu sú dve kopy. Gazda, však už tu nič není. Ale však ideme na nosiť, hlavne na nosiť. Gazda, už nás aj ruky odzadu a dávno si nič nedala. Jano, čo mi hovoríš? Veru nám je už taká zima, zuby nám tu trkotnú. Popradu nám tečú až do rade, a ty nenaleješ. No, ale na čo toto ja počujem? Kto sa to tu sťažuje? Ženy, naša koľa máte vytržené všetci. Však bola sa kúpiť, neboj sa. Pozri sa, nesem si šamli. Dobre, varné vínko. A čo to rádi bola zase? Aj nám pekne ponalívaj, nebudeme ťa ohovárať. Len nám ponalívaj, aby nám bolo teplúčko. No však, aby ste nepodali, že som na to máš mi nám trošku. Aby ste potom moc nevypadli. Aby ste trafili aj domov. Ale neboj sa nič. Začne môcť. Ešte, že sú tí chlapi od vás tak ďaleko. Práve. Aj,
tak trošku nám... Ženy a strašáko ste už narobili. Narobili, porobili. Máme dievka v noke. Porobili a pozri sa aj na kýko, len ich tam vy chlapi nedávajte, lebo keď vás hľadajú, aký ste činili a zarostili, ani sa nám tí staré dívky nebudú ste pýtať. Ja čo nestaví o to, my si zoberieme celý hrnek. Dobre? Staré dívky na pokoji. Radšej si zaspívaj. Tak. Na čo som to máčala? No na čo? Bola som očenku u doktora a ten mi povedal, že aby som tým místa máčala, kde som sa udelila. Ja som sa na tej stene udelila, tak som mu máčala. A čo si mala tak troška? Jaj, na motoricu som ti mala predstav si. Aj tlak, áno, Vyskočilo ti mi tlačisko tam hora. Tak ti ma tam obúchalo. No teda. Musíme ti tam šráky spraviť poláke. No vidíte, jaké ste šikovné. Vy ste všetko ošúpali a ešte není ani polnoc. To je dobré. Veru, gazda, všetko je hotové, kukurica ošúpaná, vázanice povázané, či len kukuricu omoržovať, aby mala gazdina s čím vodom kačice krmiť. Aj pre prastia by bolo, aby sa dobrý brav narostol, lebo sa hovorí po dedine, že cez pašanky máte mať aj veselý. Na veru, bola čo ten sused aj hovorí. Až sa to nezmyšlí, aj veselý bude. Lenže za to musíme dochovať brava, víno sa musí vyčistiť, a vy ženy musíte dosť zdrápať pédo. Ale máme ti hľadať na čom spávať, musíme nachystať. Gazdíčko, Počúvaj. ja sa bola čo pýtam. No nech sa páči. A víte, Velinko je najsilnejšie? Čo, moje? No ešte to. No, napred sa omšové. A to už prečo? No, lebo jeden pije a všetci spívajú. No ja omšove nemám, ja
nezaspievam ešte, ale si môžeme, už keď sme to spravili, aj pekne zaspievať. Budeme blahoželať aj tým jubilantom, čo tie narodeniny už mali, okrúhle narodeniny, dávnejšie, ale verte, milí jubilanti, o to je to srdečnejšie. Pri týchto jubilantov sa naozaj trošku pristavím a hovorím to, čo som už hovorila. Je to veľmi milé od vás. Nás to strašne potešuje a povzbudzuje, keď dostaneme od vás tú pozornosť. Keď tí jubilanti prinesiete či už trošku toho vinka, alebo nejaký ten pagáčik. Viete, nás, čo teda hlavne celý výbor a speváci okolo toho robíme, naozaj to teší. My vám za to veľmi ďakujeme. Vôbec by ste to nemuseli nosiť. Vôbec. Ale verte, poteší to. My vám za to dáme síce len maličký darček, klasicky dávame tú šaločku, ktorá, keď ten čajík alebo tú kávičku budete s nej piť, nech vám pripomína. Toto som dostal od tých našich seniorov. Toto som dostal od tej našej jednoty. Takže, milí jubilanti, ďakujeme za všetko to, čo ste priniesli. A teda teraz príjmite od nás ten maličký darček, tú našu klasickú šaločku. Poprosím našu najmladšiu členku Mariku Lámošovú, ktorá sa dožila krásnych 25 rokov. Marika, nech sa páči. Je to naša verná členka, ktorá nechýba na žiadnom posedení. Je strašne milá a prezradím vám na ňu, že všetky pesničky, čo spievajú jereckí seniori, ona ich tak krásne vie, že to by ste sa čudovali. Keď bola, ktorá zabudne slova, ale Marika určite nie. Marika, blahoželáme.
Takže veľký potlesk pre tú našu námestku. Ďakujem pekne. Teraz poprosím 60-tníkov. Pozerám, že tu nie je Vierka Kňapeková. Neviem, prečo pozdravujeme ju z tohto miesta. Poprosím 60-tničku Mariku Podlužanskú. Veríte, lebo nemá 60, bohužiaľ. Pani Helenu Tauletovú a pani Eličku Sýkorovú. Nevidím ju tu, neviem, či je tu. Zaujecová Helenka, nech sa páči. Asi sa pomýlili v tej matrike, keď toto sú 60-tničky. Čo poviete? Áno, Marika je tu medzi nami nová, takže teďka je zvlášť vítá, tak sa patrí. Teraz mládenci 65-roční. Jurko Minárik, Otto Klavier, Jožko Rudňanský, Tór Vincent, Marianu, teď vidím, že tu není, teraz dve dámy, pani Blažijová a Jarka Videlnicová, vidím, že tiež tu není, tak asi chýba. Takže pozrite, jakí mládenci a že 65. Paráda. Takže veľký potlesk aj pre týchto fešákov a dámy. A teraz máme 70-tníkov, no úplne super. Nech sa páči. Mária Juhásová, Stanislav Zeleňák, Štefan Markovič, Miroslav Kňapek, Anka Dávetová. Budem vám to ešte čítať. Od týchto 70-tníkov je úplne super. Mária Holá, Sitka Tekeliová, Stanislav Bédi, Martuška Tekeliová, Dezident Kňapek, Olga Holá a Alžbeta Potočová. Marika, dostane ešte. Či už odkazajú? Fotografiu pre všetkých. No, bude. Tak 70-tníci, nech sa páči. Pozrite, jeden krajší jak druhý. Úplne super. Šepká mi tu náš kameraman, že teraz robí video, takže fotografie potom porobí. Dobre, aby ste sa nečudovali, keď vás ešte raz asi zavoláme. No vidíte, koľko máme byť jubilantov. Naozaj nám chýba to posedenie v tom lete, čo sme nemohli robiť. Viete, že sa renovoval kultúrny dom, táto naša krásna kinosála. Kultúrna sála, jak to nazve. Takže naozaj sme posedenie nemohli tu mať, ale myslím si, že to bude teraz srdečnejšie. Nebojte sa, na budúci rok sa podečne, už nebudeme mať dôvod, aby sme to nemali. Ale tento rok aj tak máme mimoriadne veľa
oslávencov. Suma sumárum je ich 33 za celý rok, to sú teda len okrúhle jubileá, hej? Ďakujeme pekne, ešte raz potlesk pre 70-tníkov. A 75. Pani Anka Verešová, Mária Tomišová, Valéria Bekéniová a Helenka Holá. Takže ešte raz potlesk pre 75 ročných našich jubilantov. Máme tu aj 80-tníkov. Poprosím pani Elenu Kňapekovú, Vojtech Melov a nevidím tu Lidiu Šinkovú, ale teda máme 3 80-tníkov. Počkáme, máte čas, nebojte sa. Takže 80-tníkom ešte raz potlesk, pekne poprosím. No ale máme tu aj to najlepšie nakoniec, máme tu 2 dámy, ktoré sa dožili 85 a predstavte si, obidve sú medzi nami. Poprosím pani Vilmu Sikorovú a Annu Zaujecovú. Nech sa páči. Velikánsky veľký potlesk pre nich. Super, Vátky, čo poviete? Super. Pozrite sa, jak sa tu dať pekne odfotografovať, nie že na nich zabudne, už upozornili fotografistu, aj video. Nezabudnite si potom video pozrieť na stránke obcí. Buďte ešte dlhé roky medzi nami. A teraz vám pár slov povie ešte na starosta. Nech sa páči. Milí jubilanti, ja využívam túto príležitosť, aby som všetkým vám, ktorí slávite tieto pekné životné jubilá, zaželal, tak ako to povedala pani predsednička, pevné zdravie, Božie požehnanie, veľa radosti. Dneska je, ako ste počuli v kostole, Sviatok Svätej rodiny. A
mňa napadá taká myšlienka, že vy ste tu taká jedna veľká, pekná rodina. Je to taká symbolika dnešného dňa, takže želám vám, aby ste do tejto rodiny naozaj verní, radi chodievali a aby ste v nej nachádzali vždy radosť, potešenie a oporu. Všetko najlepšie a veľa zdravia a Božieho požehnania do ďalšieho budúceho roku. Ďakujeme starostovi. No a ja len dodám, že budeme sa tu ešte schádzať a že teda dúfame, že starosta nás aj bude podporovať naďalej, tak jak doteraz, lebo viete, ako bez toho sa ťažko bude dať schádzať. Milí jubilanti, milí naši priatelia, pripíme teraz všetkým na zdravie, teda jubilantom na zdravie, ale na zdravie nám všetkým, vypníme poháre a zaspievajme si spolu Živio, živio. nasledujúcou pesničkou mi nedá nepovedať pár slov. Tí, čo bývate chrbtom k Hoferskému alebo k Pánskému váju, môžete závidieť tým, ktorí majú okná ze spálni na ten kopec. Jak sa cíti taký človek, ktorý sa zobudí ráno, keď sa to tam začína trošku osvetľovať, to vám hovorí táto pesnička.